Hrozí nový vojnový konflikt na Ukrajine. Európa je stále viac znepokojená masívnymi presunmi ruských vojsk na hraniciach nášho východného suseda. Ukrajina sa obáva invázie. Rusko hovorí o obrane a cvičení armády. Podľa analytikov by vojna nebola pre Rusko racionálnym krokom, to ale neznamená, že ho neurobí. Už niekoľko dní presúva Rusko veľké množstvo svojho vojenského arzenálu k Ukrajine. Ide o pozemné, ale i námorné sily. Koncentrujú sa v okolí anektovaného Krymu a východnej a severnej hranice Ukrajiny. Práve oblasť Donbasu a Krymu je vo vojnovom konflikte od roku 2014. Ruskí separatisti tu vyhlásili vlastné republiky. Odvtedy tu krehké prímerie, striedajú potyčky. No práve terajšie masívne posilnenie ruských vojsk na hraniciach vyvoláva na strane Ukrajiny veľké obavy z opätovného rozhorenia vážneho konfliktu. Naozaj tu v Donbase narasta napätie. Môžeme to vidieť na vlastné oči. Na našich chlapcov útočia ostreľovači. Európski lídri telefonujú s tými ruskými a ukrajinskými. Rusi tvrdia, že obavy sú zbytočné. Z ich strany ide o cvičenie, zároveň sa chcú ale brániť provokáciám z ukrajinskej strany. Náš východný sused ale z provokácií obviňuje Rusko. Presuny vojsk vníma ako možnú prípravu na inváziu. Či by malo Rusko dostatočnú odvahu na Ukrajinu zaútočiť a obsadiť časť jej územia, zatiaľ reálne nevie zhodnotiť nikto. Analytici sa však zhodujú, že predstaviť si to vedia. Neviem, do akej miery by si trúfalo Rusko na otvorenú vojnu s Ukrajinou, to teda neviem, ale naozaj možno nejakú čiastočnú nejakú okupáciu a takéto nejaké kroky, to si bohužiaľ predstaviť viem. My pristupujeme k hodnoteniu postupu Ruska z nejakých racionálnych hľadisk, ale vieme, že ruský štát v prebehu posledných rokov na medzinárodnej scéne sa dopúšťal rôznych krokov, ktoré teda nemali racionálne vysvetlenie. Ukrajine vyjadrila podporu Európska únia, Spojené štáty, ale aj Slovensko. Podľa premiéra v konflikte stojíme na strane nášho suseda. Chcem aj ubezpečiť vlastne nášho partnera z tohto miesta, že vláda podporuje teritoriálnu integritu a suverenitu Ukrajiny. Ako sa situácia na ukrajinsko-ruskej hranici vyvinie, by mohlo byť predbežne jasné do niekoľkých týždňov. Michal Hečko, televízia Markíza. No a k tejto téme vítam vo vysielaní aj ministra zahraničných vecí Ivana Korčoka. Pán minister, dobrý večer. Ako vnímate mohutné presuny ruských vojsk k hraniciam Ukrajiny, ktorá je našim priamým susedom? Čo tým podľa vás Rusi sledujú? Dobrý večer. Vnímame ich tak ako ostatné štáty Európskej únie a NATO s veľkým znepokojením a so znepokojením preto, lebo sa to deje neštandardným spôsobom, netransparentne, bez toho, aby boli jasne komunikované z ruskej strany motívy. No a toto samozrejme zvyšuje znepokojenie, treba otvorene povedať aj strach u našich občanov a jednoducho zvyšuje neistotu. Chcel by som povedať, že tá situácia je vážna preto, lebo svojím rozsahom Ruská federácia posilňuje jednotky pozdĺž hranice Ukrajiny v takom rozsahu, ktorý je oveľa väčší, ako tomu bolo pred rokom 2014, kedy došlo k ilegálnej anexii Krymu a odtedy je rozputaný konflikt aj na východe Ukrajiny. Chcem teda povedať, že túto situáciu treba riešiť diplomaticky. Potrebujeme dialog, ale potrebujeme predovšetkým jasno v motívoch tohto konania z ruskej strany. Znepokojenie teda je na mieste, ale verím, že nie tak, ako hovoríte o vašej dokrutke, ale oveľa skôr dôjde k deeskalácii tejto situácie. Ukrajina nie je členom NATO, aj keď by rada bola jeho súčasťou. Aký je teda postoj Slovenska k prijatiu do tohto spoločenstva? Chcel by som pripomenúť jednu vec, na ktorú často zabúdame, a to je, že v roku 1989, keď padol Berlínsky múr, skončila zároveň doba, že o osudoch krajín už nerozhodovali, alebo vtedy nerozhodovali občania tieto štáty, ale rozhodovalo sa o nich niekde inde. Chcem tým povedať to, že ak sa ktorákoľvek demokratická krajina v Európe, tak ako to urobilo Slovensko a stredoeurópske štáty pred rokom 2004, rozhodnú niekde patriť, v našom prípade do Európskej únie a do NATO, nikto im v tom nesmie brániť. A takto je to aj vo vzťahu medzi Ukrajinou a Európskou úniou a ukrajinskými ambíciami, čo sa týka Severoatlantickej aliancie. Chcem povedať aj to, že NATO neťahá za ruka Ukrajinu, aby sa stala jej členom. Naopak je to proces, ktorý má určité podmienky a samozrejme, že tieto podmienky musí na prvom mieste
plniť samotná Ukrajina. Ale nesmie sa opakovať doba, že niekto zvonku bude zasahovať do slobodnej voľby, v tomto prípade Ukrajiny, ukrajinských občanov, ak sa chcú stať jedného dňa členom NATO alebo Európskej únie. Tá cesta je samozrejme dlhá, ale neexistuje tu žiadny vonkajší hlas, ktorý by opätovne rozhodoval o súdoch iných štátov, tak ako to bolo pred rokom 1989. Na sociálnych sieťach sa objavujú rôzne informácie a statusy, že presuny vojsk NATO cez Slovensko súvisia so situáciou na Ukrajine, že aliancia mobilizuje svoje jednotky. Reagoval na to už aj minister obrany. Čo hovoríte na správy tohto druhu? No, je to veľmi zlá situácia, ktorej samozrejme čelíme, a to je bohužiaľ fakt, že sociálne siete a vôbec verejný priestor je zaplavený dezinformáciami. Chcem aj z tohto miesta poprosiť, apelovať občanov, aby si dali trošku viac práce, ako len siahnuť na naozaj ten, ktorý facebookový status, ktoré prinášajú dennodenné množstvo informácií o tom, že NATO mobilizuje, vysiela svoje vojska. Chcem len zopakovať, NATO je obrana, nie útočná organizácia. Chcem z tohto miesta ubezpečiť slovenských občanov, že všetko, čo robíme popri našom pevnom a jednoznačnom postoji voči nášmu najbližšiemu susedovi Ukrajine, snažíme sa o diplomatické riešenie. Posledná vec, ktorú potrebujeme, je naozaj, že strach a obavy občanov z toho, čo sa deje na východ od našej hranice, ale jednoznačne pripúšťam to, že sociálny priestor alebo sociálne médiá sú zaplavené mnohými dezinformáciami. Prosím občanov, ešte raz zvažujte zdroje a budete oveľa lepšie orientovaní v tom, čo sa deje. Ale slovenská diplomácia, ja osobne a vláda Slovenskej republiky robíme všetko preto, aby sa tá v rámci našich možností, aby sa tá situácia ukludnila. To bol minister zahraničných vecí Ivan Korčok. Vďaka, že ste boli s nami.